Dnes sa naučíme robiť zázraky. K vykonaniu akéhokoľvek zázraku budeme potrebovať len jedno. No, ale čo to je? Dostatočne hlúpých divákov. Stačí predviesť niečo, čo je z fyzikálneho hľadiska úplne triviálne. Niečo, čo si ich mozočky so zle vyvinutými synaptickými spojeniami nedokážu vysvetliť inak, než ako zázrak. Napríklad taký Ježiš Nazarecký, inak známy aj pod menom Kristus, urobil svojho času zázrak tým, že sa prešiel po hladine. Teda aspoň takto napísal jeden z jeho fanúšikov na blogu Evangelium podľa Matúša, neskôr vydanom v jednom obskúrnom bestselleri nazývanom Biblia. Bol to zázrak? No jasne, bráši, bol! Voda nie je kameň! O nic sa chodiť nedá! Ale pozor, dá. Stačí použiť nenewtonovskú tekutinu, ktorej viskozita sa pod vplyvom krátkodobej sily zvýši. Napríklad voda. Voda zmiešaná v pomere 3:2 s kukuričným škrobom, ktorým kľudne mohol disponovať aj už spomínaný JK. To sa potom dejú zázraky. Ježiš! To funguje! Aleluja! Aj po 2000 rokoch vás ľudia budú milovať a vaše kráľovstvo bude nebeské. Amen. Dobrý deň, pán profesor. Tak teraz si ukážeme vymietanie diabla. Tuto pani Mravcová. Vrábcová. Áno, presne. Ona je totiž posadnutá predstavou, že je kriminalistka. Pracujem v policajnom zbore Slovenskej republiky a jediné, čím som posadnutá, je túžba zabiť vás. Áno, preto ste prišli? Alebo kriminálka potrebuje zase pomôcť s nejakým banálnym prípadom? B je správne a nie celá kriminálka, iba môj šéf. Presne tak. Ale bolo to veľmi pôsobivé, čím ste len potvrdili, že ste mimoriadne schopný. V porovnaní s vami je schopná aj naša pani upratovačka. Práve som si to rozmyslela a je správne. Môžem ho zabiť? Ešte nie, ešte ho budeme potrebovať. A ja sa teraz potrebujem venovať svojmu výskumu. Ale no tak, pre geny, ako ste vy, bude vyriešenie nášho prípadu otázkou niekoľkých minút. Dobre, nájdem si na vás niekoľko minút, povedzme tak o rok? Počúvate, Koenig, zapamätajte si, v prípade vraždy je prvých 24 hodín kľúčových. Takže pôjdete s nami hneď teraz. Dobre, čo ak odmietnem? Dáte mi putá? To naozaj nedokážete bezo mňa? Dokážeme, nebojte sa. Ale s vami to zvládneme rýchlejšie a ja chcem byť povýšený čo najrýchlejšie. A čo z toho bude mať ja? Nezavrieme vás za krádež drog? Á, z basy by som vám asi ťažko pomáhal. No, ale ani si tam nebudete môcť skúmať tie vaše jadierkové fúzy, či čo? Jadrová fúzia, nekonečná energia, o ktorú ma pripravujete vy vašimi fúzami.